To je zaujímavé, vy ste vlastne vybudovali miliónový biznis z 0 eur. No áno, ja som... Aký generujete teraz obrat AI Apply? Brat, budeme sa robiť na niečom rok a nikomu to ani neukázať. Je asi to najhoršie, čo môžeš spraviť. Ako vlastne funguje také základne takého startupu, hej? Je to ako Steve Jobs začínal, hej, niekde v garáži, kde tam montovali počítače, alebo ako Zuckerberg na byte niekde jednoizbáku, kde boli zavretí a pracovali. Jak to prebieha to základne, tie začiatky? No úplne, že najzákladnejšia bariéra je, že nevieš to naprogramovať. To akože to je takže bare minimum. Väčšina ľudí proste nevie to naprogramovať, takže... Takže tam si nabral tých najviac skúseností, prešiel si niekoľkými startupmi, potom tie startupy si nejaké popredával, tam si nahromaždil kapitál a potom vlastne vznikol tento projekt AI Apply, ktorý si spolu so spoločníkmi založil. Približne, že koľko investujete do marketingu. A možno niekto by si povedal, že pri firme, ktorá generuje miliónový obrat a má 650 000 používateľov, takže tých zamestnancov by tam malo byť akože celkom dosť. A vy ste koľkati? 4? A ako prebieha také hľadať investora, alebo ako to funguje, že proste niekto ti dá peniaze? Čo si myslíš, že o tom ovládne umelá inteligencia svet? No to je tak celkom komplexná otázka. Je to možné, asi. Nepovedal by som, že nič nie je nemožné, ale skôr... Aké sú podľa teba najväčšie príležitosti teraz v oblasti AI? Lebo ty si tú príležitosť celkom využil. Myslíš, že sú nejaké ďalšie, že sú ešte lepšie? Že prichádzajú nejaké? Že proste snažiť sa až dokým to nespravíš, že proste žiadne... Nech ťa nezie taká proste depresia, že teraz to nejde proste a teraz budem